Závislosti patria medzi najzávažnejšie výzvy modernej spoločnosti. Či už ide o závislosť od alkoholu, nikotínu, hazardu, technológií či iných látok, je strata kontroly ich spoločným menovateľom. Ako psychológ sa denne stretávam s rôznymi formami závislostí a preto viem, že nejde len o slabosť či nedostatok vôle. Závislosť je komplexný problém, ktorý ovplyvňuje nielen našu psychiku, telo, ale i medziľudské vzťahy. Vítajte v podcaste Psychologicky. Som psychológ Marek Horňanský a v dnešnom dieli by som vám rád priblížil, ako závislosti vznikajú, aké majú prejavy, ale aj možnosti pomoci a cesty k uzdraveniu. Verím, že aj vďaka týmto informáciám dokážete lepšie porozumieť sebe, svojim blízkym a poprípade nájsť silu čeliť tejto výzve. V praxi s klientmi vnímam, že závislosť často nie je len o samotnej látke alebo činnosti. Je nieraz o hľadaní úniku, zmyslu v dnešnom náročnom svete. Práve preto je dôležité rozprávať sa otvorene o tom, ako závislosti vznikajú a ako sa prejavujú. Medzi základné znaky závislosti z pohľadu praxe patrí tzv. Baženie, craving, ďalej zhoršené sebaovládanie, telesný odvykací stav, ďalej rast tolerancie a v neposlednom rade aj zanedbávanie záujmov. Pozrime sa na to bližšie. Craving, teda baženie, je pocit alebo istá silná túžba, nutkanie užívať danú látku. Rozoznávame telesné baženie a fyzické baženie, ktoré sa objavuje až po dlhšej abstinencii. Za druhé, zhoršenie sebaovládania, to znamená, keď človek užíva psychoaktívne látky, znamená to postupné zhoršovanie uvedomenia si svojich napríklad emócií, a dané znaky závisia od samozrejme množstva frekvencie užívania tej ktorej látky. Za tretie, telesný odvykací stav, kedy človek užíva látku s úmyslom zmiernenia príznakov. To znamená, je potrebné užívať látku ďalej, aby jednoducho telo nevyžadovalo, nedošlo takzvanému syndrómu odvykaciemu. Rast tolerancie, to znamená, že aby som dosiahol účinok, ten istý účinok ako na začiatku, treba neustále ako keby zvyšovať dávky. Vzniká tak istá zvýšená tolerancia v tele. Za piaté, zanedbávanie iných potešení a záujmov. To znamená, že do popredia sa u človeka, ktorý je závislý, dostáva užívanie drog a iné aktivity idú do úzadia. Človek postupne zanedbáva nielen svoj zovňajšok, povinnosti, ale nakoniec aj priateľov či dokonca rodinu. Šiestým takým bodom je pokračovanie v užívaní drog. To znamená, že napriek tomu, že si to človek uvedomuje, že užívanie je škodlivé, napriek tomu v ňom pokračuje. Klamstvá napríklad, či krádeže sa stávajú jeho bežnou aktivitou, bez toho, aby si to vôbec reálne uvedomoval. Rozoznávame dve formy závislosti. Psychickú a fyzickú, takzvanú somatickú. Tá psychická forma závislosti sa prejavuje práve tou silnou túžbou zopakovať si ten blažený stav, eufóriu. Všetky záujmy, ako už bolo povedané, idú do úzadia. A človek ako keby strácal vôľu skončiť vlastne s užívaním. Tá fyzická závislosť je charakterizovaná skôr ako stav organizmu, ktorý je ovplyvnený tým dlhodobým užívaním tej látky. Čiže organizmus
si vybuduje toleranciu a berie to ako samozrejmosť. Pokiaľ sa preruší prísun tej drogy, tak sa prejavujú práve tie spomínané abstinenčné príznaky. Organizmus potom búrlivo reaguje a telo vlastne sa narúša, čiže dochádza k narušeniu homeostázy. Závislosť fyzická, čiže somatická, sa viaže aj napríklad na látkovú premenu. Ďalej na biorytmus človeka, sexuálnu oblasť a tak ďalej. Všetky drogy, a teda aj tie látkové, aj tie nelátkové, môžu vyvolať u človeka závislosti. Práve z tých dôvodov, že vyvolávajú biologické alebo isté chemické zmeny v organizme. Tá látková droga môže byť akákoľvek prírodná, čiže nie len alkohol či tabak, hašiš, môže to byť proste syntetická droga, chemická, aj dnes je to pervitín, extáza asi taká častá. Tieto látky sa môžu teda užívať či už vdychovaním, alebo šňupaním, alebo proste tzv. Intravenózne, to znamená injekčne. Čo ďalej? Väčšina ľudí, môžeme povedať, že väčšina ľudí spája závislosť iba s užívaním práve chemických látok, ale neuvedomujú si, že závislý vzťah si môže človek vybudovať aj k rôznym veciam alebo činnostiam. A práve nelátkové závislosti môžu byť označované aj ako nechemické. Vyvolávajú u človeka, nazvime to, nekontrolovateľnú vášeň a tá ho poškodzuje, vedomé alebo nevedomé. Tiež sa tu stretávame s rastom tolerancie a tiež aj s odvykacími ťažkosťami. K tým novodobým nelátkovým závislostiam aj z osobnej praxe, s ktorými som sa postretával, patrí nie len napríklad pyrománia, to znamená patologické podpaľactvo, alebo kleptománia, alebo gambling, to znamená hracie automaty, ale postupom času sa sem zaradili aj závislosti napríklad od internetu, chatu, pornografie, sociálnych sietí. Mobilománia, to znamená závislosť od mať neustále telefón u seba. Workoholizmus, šopoholizmus, teda nutkavé nakupovanie. A najväčším problémom, hlavne u mladých ľudí, sú poruchy príjmu potravy, stravovania, čiže nejaké mentálne bulímie, anorexie sem patria, chorobné prejedanie sa a podobne. V závislosti, povedzme, od vzťahov, takisto v závislosti od sexu, to všetko vlastne radíme do nelátkových. Každé to užívanie, či už látkových alebo nelátkových foriem drog, môžeme rozdeliť na experimentálne užívanie, kedy vlastne človek získava ako keby skúsenosti. Ľudia nie sú spokojní so svojím životom, tak experimentujú. Rekreačné užívanie, väčšinou je to pri spoločenských udalostiach. Hej? Napríklad marihuana, alkohol sa častokrát užíva. Symptomatické, to je vlastne ďalšia forma užívania, väčšinou na zmiernenie nejakých psychických príznakov, napríklad chorôb. A potom existujú už len formy kompulzívne, teda v dôsledku návyku a silnej túžby. A to je práve to spomínané baženie, čiže craving z angličtiny. Podľa účinkov ďalej drogy môžeme rozdeliť na drogy s tzv. Sedatívnym účinkom, kde patria lieky, napríklad alkohol, heroín, čiže sú to drogy, ktoré utlmujú ľudí. Ale človek, tam je veľké riziko, že sa môže doslova predávkovať a až nastane smrť.
Potom sú to drogy s povzbudivým účinkom. Sem patria napríklad metamfetamíny, ako je pervitín. A tie aj zrýchľujú napríklad myslenie, psychomotorické tempa. Jednoducho človek je hyperaktívny, nekoncentrovaný, pociťuje návaly energie. A to je asi prečo ľudia neraz siahajú po tomto type návykových látok. No a potom sú tu drogy s halucinogénnym účinkom. Napríklad sem patrí to LSD alebo nejaké tzv. Magické huby alebo extáza. A po ich podaní vlastne nastávajú halucinácie, čiže nejaké zmyslové vnemy, ktoré sa tým navodzujú. A u človeka sa prejavuje vlastne požitie takejto drogy tým, že môže počuť rôzne hlasy, nejaké vizualizácie, vníma, môže pociťovať povedzme nejaké dotyky, hej, alebo nejaké stihomany formou prenasledovania. Hej, častokrát sú to nejaké vidiny, hej, osôb alebo proste nejakých predmetov. Hej. Niekedy to vyvolávajú tieto halucinogénne látky príjemné zážitky, inokedy je to veľmi nepríjemný zážitok, označuje sa vlastne ako tzv. Bad trip. Tak, v závere už by sme mohli dodať, že závislosti sú súčasťou nás, ľudí, aj spoločnosti, a to často viac, než si pripúšťame. V dnešnej rýchlej a náročnej dobe je totiž mimoriadne ľahké sklznúť nejakým návykom, ktoré nám prinášajú úľavu. Rozpoznanie však závislosti je prvým krokom na ceste potom k zmene alebo k liečbe. Ak ste sa v niektorých opísaných prejavoch nebodaj našli, pamätajte, že na to nie ste sami. Dnes už je vlastne tej pomoci podstatne viac. Hľadať pomoc nie je vôbec prejav slabosti, práve naopak, odvahy a zodpovednosti voči sebe i voči svojmu okoliu a blízkym. Tá cesta k slobodne a k vyliečeniu môže byť síce náročná, ale stojí za to. Ja totiž verím, že otvorený rozhovor na dané téma pomáha búrať predsudky a prinášať vlastne aj zmeny. Ďakujem, že ste si dnes našli čas na počúvanie tohto podcastu psychologicky. Dúfam, že ste získali aj nejaké tie nové poznatky a jasnejší pohľad na tému závislosti. Ak vás táto epizóda oslovila, tak neváhajte, zdieľajte. Osobne budem rád za všetky vaše postrehy, názory. Som psychológ Marek Horňanský a teším sa na vás pri ďalšej epizóde. Do skorého počutia.